6. novembra sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo slávnostné stretnutie dobrovoľných darcov krvi. Podujatie bolo už tradičným vyjadrením vďaky mesta všetkým Holíčanom, ktorí ľuďom v núdzi nezišne pomáhajú tým najcennejším darovaním vlastnej krvi. Verejné poďakovanie i úctu šlachetným darcom vyjadril vo svojom príhovore primátor Zdenko Čambal. Vďaku a uznanie holíckym dobrovoľným darcom vyjadrila aj predsedníčka miestneho spolku Slovenského červeného kríža v Holíči Jana Filipková. Ako v príhovore uviedla, miestny spolok v súčasnosti eviduje vyše 150 darcov krvi. Viac ako 60 z nich sa pravidelne zúčastňuje na štvrťročných odberoch v Skalickej nemocnici. Potešujúce je, že pribúdajú noví i mladí darcovia, ktorí nahrádzajú tých, ktorým to už zdravotný stav nedovoľuje. V záverečnom prípitku primátor Zdenko Čambal vyslovil presvedčenie, že doterajší darcovia budú vo svojej humánej aktivite naďalej pokračovať a pridajú sa k ním aj ďalší, ochotní nezištne darovať kúsok seba, svoju krv. My len doplňme, že najbližší spoločný odber sa uskutoční na hematologicko-transfuziologickom oddelení Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici 15. decembra.